A pri takomto vydieraní má sa takéto výkupné vyplatiť alebo nie? Platenie nedáva vôbec žiadnu záruku, že ten páchateľ ustúpi od toho konania. Naopak môže eskalovať svoje požiadavky, môže zrazu prísť novou a novou požiadavkou so zvyšovaním sumy a podobne. Takže platenie je možno legitímne len v momente, kedy je realizované v spolupráci s orgánmi činnými v trestnom konaní ako akási provokácia, snaha dostať páchateľa do situácie, kedy bude jednoduchšie ho odhaliť. V tomto prípade to už ale bolo pase, pretože v tej firme si vlastne všimli tento mail neskoro. Vydieranie tým pádom prešlo do praxe. Dalo sa tomuto zabrániť, keby si ten mail všimli skôr? Dalo by sa, samozrejme, pokiaľ dáme teraz bokom teóriu, že páchateľ vedome rátal s tým, že si to prečítajú neskôr a poslal ho takým spôsobom a na takú adresu, kde rátal so zdržaním. To zdržanie medzi poslaním mailu a medzi jeho vyhodnotením ako nebezpečnosti uplynulo veľmi veľa dní. Retenčná schopnosť kamerových systémov v týchto prevádzkach je 7 dní, maximálne 30 dní. A potom dochádza k premazávaniu. Takže je dosť pravdepodobné, že stopy po fyzickej prítomnosti tohto človeka, týchto ľudí v predajni, boli už zamazané. Takže čas hral v tomto prípade v prospech toho páchateľa.